Rozprávka o zvieratkách a priateľstve. V jednom tichom lese žili rôzne zvieratka, ktoré si navzájom pomáhali a vždy sa tešili, keď sa stretli. Najlepšími kamarátmi boli malá líška Lili, múdra sova Sonia a veselý zajac Max. Hoci každý z nich bol úplne iný, vzájomne sa doplňali a boli si veľkou oporou. Jedného slnečného rána sa všetci traja rozhodli, že si spravia výlet do hory, aby si užili krásny deň v prírode. Poďme na vrchol hory, tam je najkrajší výhľad, navrhla Lili, ktorá bola vždy plná energie. To je skvelý nápad, súhlasila Sonia. A ja vám na ceste poviem zo pár zaujímavých príbehov o lese. Cesta bola dlhá a plná prekážok. Prvá prekážka, ktorú stretli, bola veľká rieka. Zajac Max sa už chcel vracať, pretože sa bál vody. Nezvládnem to, povedal smutne. Ale my ti pomôžeme, zavolala Lili a Sonia. Líška s pomocou Soni začala stavať malý mostík s kamienkou, kým Sonia začala hľadať najhlbšie miesto, kde by Max mohol prejsť bezpečne. Poď, Max, my sme tu pre teba, povzbudzovala ho Lili. Max sa nakoniec odvážil a prešiel cez rieku. Pričom si uvedomil, že keď sú priatelia spolu, všetko sa dá zvládnuť. Keď prišli k veľkému stromu, ktorý bol zrazu preplnený húsenicami, Sonia sa opýtala, kto z vás vie, čo sú to húsenice. Lili a Max si nevedeli rady, takže Sonia začala vysvetľovať. Ako sa z húsenic stávajú krásne motýle. To je úžasné, povedal Max a obaja sa s radosťou pozreli na malých tvorčekov, ktorí pomaly liezli po strome. Keď už boli na vrchole hory, zistili, že sa pred nimi rozprestiera nádherný výhľad na celý les, ktorý bol pokrytý kvetmi a stromami. Toto je najkrajšie miesto na svete, povedala Lili. A to všetko vďaka tomu, že sme si pomáhali, dodal Max. Sonia sa usmiala a povedala. A toto je prvé priateľstvo. Keď si navzájom pomáhame, spoločne prekonávame prekážky. Cesta je vždy krajšia. A ako sedeli na vrchole hory a pozorovali západ slnka, uvedomili si, že najdôležitejšia vec na svete je mať priateľov, ktorí sú tu vždy pre nás, bez ohľadu na to, aké veľké problémy pred nami stoja. A tak sa všetci traja, líška Lili, sova Sonia a zajac Max vrátili do lesa s pocitom šťastia a vďačnosti za to, že majú jeden druhého. A to je na dnes rozprávky koniec. Dobrú noc, detičky.